Od 19. do 22. januára sa v Brne uskutočnil Region Tour, medzinárodný veľtrh turistických možností v regiónoch. Mesto Skalica sa už veľa rokov zúčastňuje tohto podujatia a nechýbalo na ňom ani teraz, ako jediné zo Záhoria. Tento raz sa prezentovalo v spoločnom stánku Ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky. Do Brna si pracovníčky turistickej informačnej kancelárie zobrali propagačné materiály a pri ich stánku nechýbal Skalický Rubín a Skalický Trdelník. Okrem toho záujemcom poskytli kvalifikované informácie o možnostiach trávenia voľného času v našom meste i v jeho okolí. Našim cieľom je spropagovať naše mesto, ponúknuť nové propagačné materiály, taktiež kalendárium k 80. výročiu. Naša prezentácia sa celá viaže k 80. výročiu nášho mesta založenia. Záujem je veľký o nočné prehliadky, ktoré budú úplne nové na celý rok pripravené a náš vníkom najviac chutí Skalický Trdelník, dobré skalické vínko. Tešíme sa vysokej návštevnosti. V prvý deň sa veľtrhu zúčastnil viceprimátor Peter Pagáč, ktorý sa okrem iného stretol s ministerkou pre miestny rozvoj vlády Českej republiky Karlou Šlechtovou a s predstaviteľmi družobného mesta Uherské Hradište. Skalica je mesto, ktoré rozhodne podporuje rozvoj cestovného ruchu. Nielen preto, že máme mnoho kultúrnych pamiatok, máme mnoho historických pamiatok opravených, konštruovaných. Určite mestu záleží na prílive turistov k nám do Skalice, no a preto podporujeme každú prezentáciu mesta na výstavách a výstava dnešná v Brne rozhodne nie je výnimkou. Troška ma možno mrzí, že za okres Skalice na tomto vystavuje jedine mesto Skalica, ale ako Skaličana ma to rozhodne teší, že sme tu na a že môžeme návštevníkom ukázať, v čom je Skalica krásna, no a zároveň ukázať, ako a kedy môžu do Skalice prísť si naše pamiatky a náš Skaličanov pozrieť. Od štvrtka 26. januára sa naše mesto predstaví aj na ďalšom tradičnom veľtrhu cestovného ruchu. Tentoraz v Bratislave na Slovakia Tour v Inchebe.